Čaute Báchorkáči, po dlhšej dobe sme opäť späť, tentokrát s ďalším zaujímavým hostom, ktorým je Monika Tadlánek-Chochlíková. A.k.a. Volcano. Je to tak. Monika je majsterka Európy, víťazka svetových hier a je majsterka sveta v kickboxe a thajskom boxe. A my začíname práve teraz. Vieš, akú máš ale výhodu, keď si majsterka sveta? Že keď ti niekto povie, čo tu stojíš ako majsterka sveta, ja som majsterka sveta. Vidíš, to je pravda. Ty si bojovala v nejakej tej ankete športovkyňa v neolympijských športoch? Áno, si mala takú anketku? To bol, že najlepší neolympijský športovec a to bolo v roku 2022 a to bolo vlastne o tom, že ja som reprezentovala Slovensko na svetových hrách. To je ako keby obdoba olympijských hier, ale pre neolympijské športy. A každá jedna svetová federácia, čiže thajský box, kickbox, čo tam ešte, tam bola nejaká gymnastika, kanoistika a tak ďalej. Každý jeden šport mohol nominovať jedného športovca za ten šport. Čiže mňa nominovali za thajský box a jednalo sa o hlasovanie, čiže ty si mohol raz za 24 hodín hlasovať a to hlasovanie trvalo podľa mňa tak 3 týždne alebo nejak tak a skončila som vlastne na druhom mieste. A to je asi super, nie? To bola veľká vec, to pamätám vtedy, všetci sme hlasovali poctivo, ale tí Brazílci to boli, Nie, Kolumbíčanka to bola. Ježiš, no bolo to z Južnej Ameriky a bol to lietajúci disk. To som sa chcel ale spýtať, vôbec vlastne nepamätám si, ako sa tá typenka volala. No, ale porazila ťa vlastne profesionálna hráčka frisbee, čo je veľmi zaujímavé. Hej, akože podľa mňa, ja beriem tieto ankety všetky s nadhľadom, hej, že ja si nemyslím, že sa tie jednotlivé športy dajú nejakým spôsobom porovnávať, preto to bolo aj na tom hlasovaní, aj o tom, že ktorý športovec má akú fanúšikovskú základňu a ktorý šport je populárnejší. No a ten flying disc, ty kokos, akože ten má obrovskú popularitu, to sa nezdá. Fakt? No jasné, dokonca šport ako preťahovanie lanom, akože bez osrandy. Podľa mňa, čo hovorili ľudia, že to je veľmi zaujímavé. To bolo, nestihla som to pozerať, ale videla som to na videu a akože fakt je to zaujímavý šport. Že tiež tam nemôžeš proste hoci ako trhať tým lanom, ale tiež musíš rozmýšľať, že kedy potiahnuť, musíš sa ako keby dať dokopy s tým tímom, aby ste proste išli ako jeden človek. Ako tam fungujete ako komunita? Fungujete ako na olympiáde, že nejaká dedina olympijská, kvázi nazvime to? Aj sa tak vieš čo, áno, a bavila som sa s Tonom Siekolom, čo je vlastne prezident EZOŠV. On bol pozrieť na posledných svetových hrách, ktoré sme mali v Číne a hovoril, že to vyzeralo rovnako ako olympiáda. Tam boli vlastne 2 olympijské dediny, alebo nejaké také, že centra a tam sme bývali vlastne spolu v tých hoteloch rôzne športy. Stravovali sme sa vlastne v rovnakej jedálni, ktorá, akože podľa mňa to tam bolo fakt tak do detailu zmanažované, že ja som v živote nevidela väčšiu profesionalitu nikde. A to som bola už na 3 svetových hrách. Ale jak to oni mali zmáknuté, že ja som čumela. Napríklad my ešte vlastne mimo toho, že zapasíme, musíme dodržiavať aj tú váhu a strávu. A ja som prvýkrát videla v reštaurácii, že normálne tam boli mikroživiny napísané, že toto jedlo má toľko bielkovín, toľko sacharidov, toľko má sodíku a mne to brutálne pomohlo si lepšie spraviť ten váhový manažment, lebo jedna vec je, že ty musíš jesť správne potraviny, ale musíš si dávať bacha aj na tú sol, ktorá je v tom, lebo ti to zadržuje vodu. A vďaka tomu, že tam bol uvedený ten sodík, tak ja som si vedela vybrať tú potravinu tak, že fakt mi to v tom váhovom manažmente veľmi pomohlo a robila sa mi tá váha asi najlepšie, odkedy som začala zápasiť. Takže asi preto to je, že keď si dáme veľký mekač, tak nám napuchne hlava, lebo tam je moc soli. Hej? Ja neviem. Niekedy jedlo, ktoré je že veľmi slané, tak ostaneš proste taký spuchnutý. Že napuchne ti hlava, že... No normálne, že ostaneš taký nafúknutý a že proste aj na tej hlave to vidíš, že... Ja som mal včera na večeru mekáč a bolo to v pohode. Nie, nejako, že ja to vidím na bruchu hlavne, hej, že... Ja aj tak to už nebolo v pohode. To sa ešte nebal. To máš hodne ťažké, že sledovať nielen teda, že množstvo a typy jedál, ktoré môžeš jesť, ale ešte aj tieto ďalšie veci, to už je celkom, že... Nechcem povedať, že oštara, ale asi aj trocha je, nie? Vieš čo, ako si to zobereš? Že ono musíš viacero pravidiel v tom stravovaní dodržiavať a ono to má nejakú periodicitu. Ja napríklad jem sol do
týždňa pred zápasom, hej. Čiže ja môžem soliť, môžem koreniť, môžem hocičo. To obdobie do týždňa pred zápasom ja pracujem a manipulujem na svojej váhe, čo sa týka prostredníctvom toho, že chudnem na tukoch, hej. A posledný týždeň manipulujem s vodou. To znamená, že vodu ti zadržujú sacharidy a vodu ti zadržuje sodík alebo teda sol. Čiže ja vlastne znižujem si sacharidy, znižujem si sodík. Ale to možno znie komplikovane, hej, ale mne to dodáva do toho taký ten profesionalizmus a čím je tá moja príprava profesionálnejšia, tým ja mám väčšiu istotu, že som naozaj do toho dala tých 100% a v tom spočíva tá moja psychická sila v tom zápase. Čiže šťastie práve pripravenie. Pre mňa áno. Hej, ja sa s tým 100% stotožňujem. A keď už teda máš po zápase, potom ide večer nejaká večera a tam sa už odviažeš? Či toto nemáš takto? Takto. Hneď, ak spadne tá dieta, ideme na to sa poriadne nájsť. Ak sa jedná o profesionálne gala večery, máš váženie deň predtým a potom na druhý deň máš zápas. A ty musíš rozumne a postupne doplňovať tie živiny. Čiže najprv ty doplníš vodu a potom ideš na nejaké jednoduché jedlá, až potom sa z toho dostane nejaké komplexnejšie. S tým, že ale musíš si dávať bacha na tuky v tých jedlách, pretože by ti bolo ťažko, na druhý deň by ti bolo zle. Čiže ty nemôžeš potom vážení ísť kde si do mekáča alebo čosi, lebo si totálne odpálí žalúdok. A bolo aj pár prípadov, kedy tí zápasníci toto doplňanie nezvládli a nemohli nastúpiť na zápas a skončili v nemocnici. Lebo to urobili proste nejakým spôsobom zle. A potom máš turnaje, ako napríklad tie svetové hry, alebo majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, kde máš viac zápasov za týždeň. A tam je to ešte viac hardcore, lebo ty navážiš, v ten deň máš zápas a keď vyhráš, tak na ďalší deň máš ďalšie váženie a ďalší zápas. Si stále v hardcore móde. Presne tak. No, ešte vo väčšom modu si ešte vyčerpanejšia. Presne tak. A vtedy nástupuje úplne fakt, že aj to odhodlanie, hej, že niekedy proste po správnosti by si mal doplniť ako keby tie živiny, lenže keď ti chýba veľa na váhe, tak ty sa musíš proste zatnúť, povedať, že nejdem na tú večeru, alebo nejdem na ten obed, alebo niečo a proste najem sa až vtedy, keď na to bude mať tú kapacitu a tú možnosť. A čo sú tvoje cheat meals, že keby si mohla vybrať, že čo si rada dáš? Ja milujem burgery, ja milujem palacinky, ja milujem pizze, cestový, akože všetko. Okrem hrybov a olivky ja zjem všetko. Hej, a teraz akože som začala pracovať s jedným nutričákom, kedy to je asi 4-5 mesiacov a nastavujeme tie jedla tak, že ja si ten burger viem v určitom zmysle dovoliť aj počas tej prípravy. Že aby som ja hlavne psychicky bola v pohode, že nejaká tá obmena tých jedál a toto všetko, tak to mi akože extrémne veľmi pomáha, že viem, že príde štvrtok mám na večeru proste nejakú žemličku s tým s mesom, čo sa veľmi podobá na burger a veľmi to dobre chutí. Musíš mať podmienky dobre, keď si povedzme na tej súťaži, hej, asi tie podmienky si vieš aj ty nejako nastaviť. Pamätám si v Grécku pred 2 rokmi, keď si bola v takej nejakom ubytovaní rokom a pol, keď sme sa o tom bavili, že to bolo také všelijaké, že tam sa inak pozerali možno na tie iné výpravy zo zahraničia, inak na Slovákov. Čo teraz, keď je takáto situácia, že bývaš s mravčekmi a netečie ti voda a večer musíš podať výkon? Ja rozmýšľam, že čo? Ešte, takto, aby si bol ty v obraze, ja som bola na majstrovstvách sveta minulý rok a dali nás do takého hotelu, kde sme mali mravce. Fakt, že ten hotel bol veľmi katastrofálny, čo sa týka jedla. My sme akože všetci sme tam robili dietu a mali sme tam na výber, že cestoviny alebo vypražané mäso, hej. Čiže to bolo fakt, že veľmi zle. Alebo grécky jogurt. Grécky jogurt, ale grécky jogurt, ja som si na tom fičala celý týždeň, lebo to bolo najlepšia vec, čo tam bola. A vlastne rôzne reprezentácie bývali v rôznych hoteloch a niektoré reprezentácie schytali fakt, že dobrý hotel. A my sme boli jedni z tých, ktorí schytali fakt, že hrozný hotel a preto sme si všetci platili narovnako. A no, akože ja som sa snažila od toho odosobniť, hej, že niekto na mňa nejako nevplýva, ale akože bolo to ťažké, ale ja som tam akože skôr mala to zranenie, tú achilovku, to bolo vlastne 2 mesiace po tom zápase v tom Thajsku, čiže to zranenie tam stále prebiehalo. A popravde, akože keby bolo čisto na mňa, aby som na tie majstrovstvá sveta nešla, radšej sa dala dokopy, ale musela som tam ísť. A nakoniec vlastne som išla o váhovku vyššie a skončila som v najlepšej 8, čo akože prvýkrát, keďže som išla o váhovku vyššie, si myslím, že to bol celkom slušný výsledok. Ale odtedy sa to zmenilo.
Lebo dosť sme sa akože voči tomu ohradili, že keď teda nás chcú šupnúť do horšieho hotela a že budeme mať proste horšie podmienky ako ostatné reprezentácie v tých lepších hoteloch, tak nech nám to dajú za lacnejšie. Že nemáme s tým problém, ale nech tá cenová relácia je proste, nech to dáva zmysel. Odtedy sme v najkrajších hoteloch. Keď máš teda rôzne superky, si vravila, že teda potrebuješ nejaký ten level nahnevanosti, to je jasné, aby si vedela s nimi zápasiť. Mala si už aj superky, alebo jednu alebo viaceré, že tak táto mi leze na nervy, tej dám na budku. Mala som. Akože mne nestačí veľa na to, aby som na teba schytala nervy. Ale akože nemyslím v bežnom živote, ale myslím v tom fighterskom, že asi je dosť možné, že ja ten konflikt sa snažím si nejakým spôsobom vyhľadať, hej. A neúplne v pohode stačí, že ideš oproti mne a akože keď si moja superka, nepozdravíš ma. No mi úplne stačí, lebo akože ja si myslím, že ten vzájomný rešpekt by tam mal byť stále, aj keď sme superky, lebo potom zápasy už superky nebudeme a proste nejaký ten rešpekt, že podanie si rúk, pozdravenie, ja neviem, že vidí, že ideme spolu výťahom a ona to tam čuká, aby zavrela tie dvere, on že delulu trošku. Čiže niečo také, keď v ringu si nete rukavice, ten druhý to odmietne a podobne. Hej, tak. Alebo ja napríklad nemám aj rada to, že ten zápas si trvá 9 minút, 3x3 minúty väčšinou. A že niekto do teba naletí hneď v prvú sekundu toho kola. Kdežto ja som naučená, že ja si vždycky najprv podám tú ruku a až potom idem zápasiť. Lebo ja nepotrebujem do nej nabehnúť v prvej sekunde, lebo ja viem, že ja viem poraziť aj tých ostatných sekúnd, takže nepotrebujem ten moment prekvapenia, hej. A veľakrát sa mi stalo, že ja som si išla podať ruku a dostala som low kick, hej, alebo proste niečo, ale fakt, že taký silný, že to nebolo také, že ona si tú ruku všimla moju neskoro a že to tam zastavila nejako, že čistá bomba, no tak... To je skôr také zbabelstvo, že nevie vyhrať regulérne, tak skúša toto. Z môjho pohľadu, akože. Akože, hej, ono sa samozrejme, že keď to pipne, tak už sa musíš chrániť a brániť, lebo už si v tom zápase. Ale je to podľa mňa taká určitá forma fair play, hej, že proste podáš si tú ruku aj v tom zápase, urobíš nejaký faul, aj keď ho nechceš, napríklad, že ja som veľakrát dostala kolona medzi nohy a proste sa ospravedlní, alebo že že to je priamy kop medzi nohy, že sa ospravedlní alebo niečo. Že to je také, že ja to urobím vždycky. Že ja nepotrebujem z toho faulu nejakým spôsobom vyťažiť. Že ja počkám, kým ona sa dá nejakým spôsobom dokopy a pokračujem v tom zápase, ale nie, že ty kokos to robím takto. To je tiež zbrané ako úder pod pás, ako pri mužoch, keď ťa kopne medzi nohy? No, v tajskom boxe je to tak, že ty musíš mať suspenzor, či už si muž alebo žena. To chápem trochu v tom Tajsku aj. Ako? V tom Tajsku to aj chápem celkom. Akože prečo to chápeš v Tajsku? Ne, však tam občas tie ženy majú aj dole to. Nie, ale to nemôžu potom zapasiť so ženami. Jaj, dobre. V Tajsku je veľa tých ladyboyov, ale oni, keď sú akože pôvodne muži, tak oni môžu zapasiť len s mužmi. No jasné. Ja som trénovala v jednom gyme, kde bola takto ladyboy, no tak. A ona zapasila len s mužmi. A dúfam, že to tak aj zostane. Lebo si myslím, tak samozrejme, tá genetická výbava je taká, aká je, aby to bolo fér, to tak musí byť. Určite, hej. Hlavne, ja viem, že akože aj v tých ostatných športoch sa na to sťažujú, že už to tam ide nejakým spôsobom sa nejako tlačiť, alebo tak. Ja si myslím, že my v týchto bojových športoch to máme ešte horšie, kvôli tomu, že keď je niekto fakt, že o dosť silnejší od teba, tak ťa vie extrémne zmasakrovať. Akože... No ja napríklad si neviem predstaviť, že by som vyhrala s mužom, ktorý má rovnako kill ako ja na tej vrcholnej úrovni. Lebo on musí byť silovo rýchlostne úplne inde. A ja môžem trénovať hociako, tak ja by som proste nemala tú schopnosť. Je to prirodzené, lebo tá fyziológia je iná proste, takže to je logické, jasné. Ale som ťa prerušil s tými suspenzormi. Proste v tajskom boxe nemáš zakázané akože kop pod pás. Že keď ty dostaneš medzi nohy, aj keď si muž, tak ty musíš zapasiť ďalej. Ale keď je to úmyselné, alebo že je to brutálna penálta, tak vtedy sa to zastavuje a máš timeout na rozdýchanie. Ale keď je to, že nejaký ošuch alebo niečo také a ty zviníš ruku, že si dostal medzi nohy, tak ti začnú rátať. Nedávno si mala teda oktagonovú ďalšiu skúsenosť, síce nie je teda v MMA, išla si to svoje. Ja momentálne MMA netrenujem. S mojím MMA trénerom už dlhšie nespolupracujem a ja som vtedy chodievala trénovať do Česka. Bol to extrémny záhul.
ja si myslím, že aj to bol jeden z tých dôvodov, prečo mne sa stávali tie zranenia, že to rameno a tá achilovka, že ja som to svoje telo strašne prepalovala. Ja som trénovala trojfázovo, pomaly každý jeden deň v týždni, lebo som chcela sa pripravať aj na MMA, aj na thajský box, aj na kickbox a bolo to strašne veľa. Do toho tam prišla aj tá finančná stránka, že síce som v tej dobe dostala za ten môj MMA zápas najviac peňazí, ako kebyže v mojej tej výplatovej histórii, ale keď som zrátala všetky výdavky, ktoré ma tá príprava vyšla, tak som bola na nule. Čiže mne sa to ani z finančného hľadiska neoplatilo a akože myslím si, že tie zranenia pre mňa boli úplne, že to gro, že nechcela som proste ukončiť kariéru v 27 rokoch, alebo 26, alebo proste, že nejako skoro, lebo som vedela, že ešte mám potenciál sa zlepšovať. Musela som urobiť to rozhodnutie, že ktorý šport si vybrať, aby som mohla v tom jednom proste dominovať. A takisto aj tá príprava bola veľmi komplikovaná, že na jeden šport si trénoval toto, na druhý toto, na tretí toto, potom si sa musel odúčať, lebo proste v tomto športe nebolo dovolené, čo aj v tom predchádzajúcom. A moji tréneri mali v tom extrémny bordel a boli z toho akože fakt zúfali a ja som v hlave takisto mala extrémny bordel. Si zober, že 3 mesiace sa učíš chytať kopy, hej, akože roundkicky, že to chytíš. A potom vlastne 3 mesiace sa to odučuješ, lebo napríklad v kickboxe proste nemôžeš chytať nohy. Tak predstavím, že keby som Radcami v tom Thajsku, že by si udala na zem a priškrtila v MMA, to by asi sa hodne čudovala, čo sa deje. No hlavne by asi diskvalifikovali. Ale zase by si bola ešte slávnejšia. Áno, určite by to obletelo svet, To by to bola, sorry, ja som sa uškrtiť niekoho v tých 10-oncových rukaviciach, to musí byť akože celkom umenie. A ešte sa ale vrátim k tomu oktagonu, mňa tam zaujal deň predtým, to váženie, to bolo veľmi zaujímavé, ja teda veci na Facebooku nezdielam, ale toto som musel, pretože ma to veľmi potešilo, poviem pravdu. Ja sa snažím akože nejakým verejným veciam nejakým spôsobom nevyjadrovať, ale niektoré veci mi proste sú fakt proti srsti. A nie som úplne typ človeka, ktorý by konfrontoval priamo niekoho. Skôr chcem ľuďom ukázať, že ako by som to spravila ja. No, že čo si myslím, že aká je v úvodzovkách tá správna cesta. A vlastne ja som došla na to váženie v kožuchu a vyzeralo to tak, že ako keby pod tým kožuchom som nahá, ale mala som normálne, že proste športov podprsenku, aj trenky v tom, čo zápasím. A potom som vytiahla transparent, že charitu robíš srdcom, nie holými prsiami. A bol to vlastne odkaz na jednu influencerku slovenskú, ktorá vlastne prišla nahá na niekde, neviem, áno. A potom vlastne teda hovorila, že to mal nejaký hlbší zmysel a potom hlbší, lebo že to chcela prepojiť s charitou, hej. Ja to nechcem súdiť, ja si tiež myslím, že to prišlo a hovorím, že dobre, ja akože reálne nič nemám proti tomu, že keď niekto tu príde nahý na nejakú konferenciu alebo desi, ale keď to už spájač s charitou, niečím tak znešeným, ako je charita, že to sa k tomu nehodí a to by sa proste nemalo spájať. A nech si každý prispieva na hocičo a tak ďalej, ale proste tá charita by mala byť taká, že máš mať z toho dobrý pocit. A nie, že ako keby podporuješ OnlyFans, hej? Ty si na Instagrame celkom aktívna, máš tam nejakých 89 000 sledovateľov. Po tejto reakcii ti to klesli či stúpli? Mám teraz rekordy, čo sa týka štatistík. Extrémne veľa pozitívnych reakcií, za čo som extrémne rada. Veľmi veľa negatívnych reakcií na tú danú influencerku, ktorou som začala selektovať, pretože ja si myslím, že každý sme zodpovední za tie naše sociálne siete. Hej? Ja som ukázala, akým spôsobom by som to robila ja. Mojím cieľom nebolo proste, aby na ňu ľudia nejakým spôsobom hanobne nadávali. Akože, že to niektoré tie komentáre, keď som videla, ja som sa hanbila za toho človeka, že to tam napísal. Ja rozumiem, že ľudia hlavne v tejto dobe majú nejakú frustráciu a nejakú zášť, ale myslím si, že každý, kto má sociálne siete a má tam už nejakú fanúšikovskú základňu, tak je zodpovedný aj za tie komentáre, lebo my jediní ich vieme mazať. Okrem toho človeka, čo to napísal. Čiže ja považujem ako za takú zodpovednosť, že keď nejaký takýto komentár uvidím, tak ho vymažem, lebo proste ja to tam nechcem mať. Hej? A akože ja by som tak chcela apelovať aj na všetky proste médiá a tak ja viem, že proste tie negatívne komentáre im robia tie dosahy, ale keď tie negatívne komentáre s tými nadávkami a týmto všetkým budeme mazať, tak proste fakt aj to prostredie na tých sociálnych sieťach bude krajšie, bude také príjemnejšie. Však my sme zažili aj to, my sme s Alexom vyrastali ešte v analógovej dobe a sociálne siete prišli, keď sme
vyrastá, no dobre, ty si možno trošku starší, ale u mňa... Ja som mal. U mňa napríklad Facebook prišiel, keď som končil strednú školu, začínal Facebook. Tak dospelo to až do tej dnešnej hnusnej doby, ale akože tá prvotná myšlienka nebola zlá, len samozrejme dopadlo to tak, jak vždy. A ty si tiež mal s týmto nejaký problém, nie? Že si brala moc tie komentáre a viem, že som videl na YouTube nejaké tiež videjko s tebou, kde si toto preberala takú dosť vážnu tému. Vždycky, keď ja upozorím na nejaký negatívny komentár na mňa, že to zdieľam na príbehu alebo tak ľudia píšu, že to nerieš, hej? A ja sa to fakt snažila neriešiť. A ono reálne sa ťa skoro každý negatívny komentár dotkne, hej? Že podľa mňa aj všetci proste tí ľudia, ktorí vystupujú na tých sociálnych sieťach, oni nie sú proste, že nejaké, jak by som to povedala, niečo také, že pevné, že sa ich to nedotkne. Každého sa to dotkne. Hej? A potom je rozdiel potom, že do jakej miery. Hej? Ale myslím, že to na každého vplýva. Veľa napríklad influencerov majú už súkromné profily, lebo proste ja si myslím, že to je ten z tých dôvodov, že nech komunikujú len so svojou fanúšikovskou základňou. Lebo keď sa ten tvoj obsah začne dostávať do veľkej, širokej verejnosti, tak ku každému, nech je to video ako dobre myslené, ako dobre správené, nech sa tam hovorí fakt, že úplne hocičo, vždy sa tam nájde niekto, kto ti tam nejaký ten negatívny komentár dá. Ja si musím zaklopať, že ja mám tých negatívnych komentárov extrémne málo, hej, že reálne za nejakých 5 príspevkov možno jeden negatívny komentár. A najprv som mala proste takú obrannú reakciu, že som sa snažila tomu človeku vysvetliť, že ale prečo máš takýto názor? Nebuď hlúpy, nepíš to. Akože tak nie, ale že keď sa snažil proste nejakým spôsobom argumentovať, ja som sa s tým človekom hádala, alebo som sa mu snažila vysvetliť tú moju stranu. No a postupom času, hlavne od tejto veci, že napríklad aj na to video, na tom vážení, tak tam bolo pár negatívnych komentárov, ale to boli akože fakt, že blbosti, hej, že prečo namiesto útulku nepodporujem choré deti. Hovorím, že ale však nejde o to, hej, tam ide o tú myšlienku, že nájdi si ty hociakú charitu, hej, presne tak, ktorá ti je sympatická, podpor hocičo napísať. Áno, ale veď to ti hovorím, vieš, a potom tam boli proste negatívne komentáre, že sa chcem, ja neviem, priživiť a blbosti. A pozerala som, akože, ja si vždy ako keby ten profil otvorím a vždycky som mala potrebu tam niečo napísať, alebo akože jeden komentár ma tak zamrzel, že hovorí tá, ktorá vypína ľudí, kde si proste že sa bije, alebo tak hovorí, že ale nie, že proste vypína v tých zápasoch, hej, že proste nie, že bije tých ľudí do bezvedomia. A že keď ja bijem ľudí do bezvedomia, že to vôbec není ten šport, ktorý ja robím, že my tam máme pravidlá, my sa na to musíme pripravovať, že to není proste bitka, ako ty vidíš na ulici, že to vôbec o tom není. Samozrejme to kaučko, keď sa mi nejaké podarí, tak je to bonus. Ale v prvom rade mne ide o to, aby proste tá moja superka bola v poriadku. Čiže ja sa nejdem radovať bez toho, aby som ja skontrolovala alebo niečo také, hej, že môjim cieľom v tom zápase je mať lepší gameplan ako ona. Že ju proste normálne, že zdeptať. A toto je ten šport, to nie je proste bitka do bezvedomia. A to ma tak zamrzelo, že dobre, a teraz, akože keď ja robím bojový šport, tak ja nemôžem urobiť žiadnu dobrú vec. Hej? Ale potom ďalší komentár, že tak nech sama podporím. Hovorím, že jasné, že ja sama podporujem charitu, ale nemusím to nikomu hovoriť, ale ide o to, že ja nemám toľko peňazí, koľko má tých 1 500 000 ľudí, čo videli to video, ktorí mohli tej charite prispieť. Že reálne sa vyzbieralo viac peňazí ako moja mesačná výplata. Tiež keď som videl to tvoje videjko, hej, tak som určite neriešil to, čo urobila tá konkrétna influencerka, hej. Mne sa páčilo, čo si urobila ty. No, a že to bola reakcia je jedna vec, ale... Ja som to presne takto chcela. Ale ja som akože nechcel ju nejako znevážiť, veď ona nech si robí, čo chce, pokiaľ sa to niekomu ľúbi, nejakej komunite niektorej, ale to, čo si robila ty, bolo proste super. Tak hovorím, tak som to zdieľol a možno, že aj niekto videl. Dúfam, že si aj prispel. Ako? Dúfam, že si aj prispel. Neprispel. No dokiaľ, nevyťahu ten mobil. Ale na mekačky ostalo, čo? Ja som to dokašľal. No. Mne sa na tom thajskom boxe ľúbia tie rituály.
A to som chcel sa vždycky spýtať, keď som bol na tých zápasoch, jak toto funguje. Že vlastne to je dané dopredu, čo musíte robiť, alebo je to také spontánne, prejsť si ten ring, tam sa pokloniť v tom rohu a tak. Čo toto je? Lebo to je veľmi zaujímavé, to inde není. Tajský boj má viacero rituálov. Hej. Jedna vec sú nejaké predmety, ktoré používajú. Ti máš napríklad povinné, hej, že čelenka, ktorú máš na hlave, sa volá monkon. Potom sú vlastne praciaty, to sú také, že na bicákoch to máš. Nie každý tie praciaty má, lebo napríklad mne sa s nimi veľmi zle zápasí. Ja som v nich mala jeden zápas a po 30 sekundách mi ich rozhodca musel dávať dole, lebo mi padli proste pri rukavicu. Čiže s monkonom ale musíš ako keby vojsť do toho ringu a urobiť vajkru. To je ten tradičný tanec pred tajským boxom. Tam sa ti pustí hudba a ty ideš v úvodzovkách teda tancovať. Každá tá choreografia, alebo každý gym má vlastnú choreografiu. A to je vlastne ako keby tá história, ktorá sa prenáša z tej generácie na generáciu. A začína to už nástupom? Tak lebo tá tvoja hudba, hej, keď hrá, ty sa tam vieš tak namotivovať, ideš do ringu. Nehovorím, že to je súčasť toho rituálu, to nie je ešte súčasť toho ako... Nie, lebo toto, že tie nástupové pesničky a ten nástup toho ringu, tak nie vždycky pred každým zápasom to máš. Napríklad na majstrovstvách sveta a Európy, keby takto každý jeden zápasník nastupoval do ringu, zober, že tam je 4000 zápasníkov. A keby mal mať každý nástup pred každým zápasom, tak by sa tam zbláznil, alebo boli by sme tam aj mesiac. Čiže vlastne, keď máš tieto pavúkové systémy a toto všetko, tieto turnaje, tak tam nemáš nástupovku. Tam jedine máš tú vajkru. Čiže prebehneš alebo preskočíš, podlezeš lana a už ideš. Ale púšťaš si, si však tú nástupovku, nie aspoň tak. Či to nemáš ako súčasť toho, že to je len také, že na tých špeciálnych turnajoch vybratých, aby si namotivovala tých ľudí? Ja si to tak rozlišujem, že aby tie profesionálne gala večery mali pre mňa takú trochu inú hodnotu ako tieto turnaje. Hej, že ja napríklad tú pesničku nemôžem počúvať, keď hrám v rádiu. Lebo mne to vyvolá také brutálne pocity, že ja začnem mať s Timom riavky. Ja začnem aj teraz, keď o tom hovorím, hej, že ja sa začnem triasť, ja začnem proste dýchať zrýchlene, že srdce mi začne byť, že presne tie isté pocity, aké mám, keď nastupujem do ringu. A chcem si to uchovať len na ten moment, aby to bolo vzácne. Takže keď ju počuješ v aute, v rádiu a Tomáš je vedľa teba, tak dostane lakťou. Nie, prepínam ju. Predtým, že niekto dostane lakťou. A potom dám lakeť. Aké to je žiť s trénerom, keď už sa o tom bavíme? Vy ste spolu už dlho a teraz už aj oficiálne. Museli sme si na to zvyknúť, na tie rôzne role, hej, lebo v tom vzťahu ste tak vyrovnaní, v tom vzťahu tréner zverejnec, on je ako keby tak trochu nad. A ja som si musela, že extrémne zvyknúť a ja si musel prispôsobiť nejaké tie veci, aby proste nám to aj doma potom klapalo, lebo ja som si vždycky vedela hubu otvoriť až doma, lebo na tréningu nemôžem odvrávať. A keď nechcel, aby som si otvorila hubu doma, tak proste musel aj on prispôsobiť nejaké veci v tom tréningu, že aby som nemala dôvod. Aj keď ja si vždycky viem nájsť dôvod, ale snažím sa to čo najviac eliminovať. On vlastne vidí viac než bežný tréner, jasné, lebo určite, vidí všetko. A hlavne my sme boli takí trošku blázni a mysleli sme si, že proste čím viac trénuješ, tým lepšie. A dosť som na to doplatila. A teraz, keď on vidí, že fakt som rozbitá, lebo on vie, že keď ja mám voľno, deň alebo 2, tak ja na tom ďalšom tréningu viem podať oveľa väčší výkon, ako keby makám konzistentne. Čiže on keď vidí, že necítim sa dobre, tak mi povie, OK, nechod na ten tréning, daj si dneska voľno, zajtra pokračujeme. Ďakujeme krásne, že si prijala naše pozvanie. Ja ďakujem za pozvanie, bolo to fakt veľmi príjemné.